padlo úvodné buly derby zápasov medzi Slovenskom a Poľskom, ktorý sa v minulosti častejšie a viac hrával v ostatných športoch. Dobre sa k nemu pridal aj Cingel. Skokovo zakončenie! Tatar pred prázdnou bránkou! Cingel dáva gól! Vysvením Tomáša Tatara. Lukáš Cingel už nemal problém ten puk upratať. Lukáš Cingel nie je úplne z hráčov, ktorí sa ešte na šampionáte nepresadili. Toto už je jeho druhý. Tatar si pýtal prihrávku na modrú čiaru, nedostal ju. Korvudáček vyváža z krídla, prenechal Nemcovi. Nemcova teraz vidíme, ktorý to potom pranechal opäť Šimonovi Nemcovi a tento krásne načasoval pre Tomáša Tatara. Teraz to už máme rozostavené v útočnom pásme. Výbor Hudáček nespracoval a následne si musel dať pozor na Dominika Paša. Nemec pridáva Slavkovskému, ktorý našiel pred brankou na korčuľovaného Pospíšila. Ale do veľkej miery môže panovať spokojnosť. Vyslali sme 16 striel na bránku súpera. Z toho dve priniesli presný zásah. A následne tam mohol dorážať Cehlári, ktorý už ale bol za brankou. Ešte Juraj Slavkovský krásne sa uvoľnil. Možno za brankou! V pohode, aby išli psychicky hore. Viackrát to tam visel na vlásku. Tento súboj, kedy si to Juraj Slavkovský stiahol na kruhu. Poskakovalo to tam. Ďalší získaný puk v útočnom pásme a ďalšia príležitosť. Zlepený gól. 4-0 a už to vyzerá lepšie aj na tej tabuli alebo na kocke, ktorá je nad ľadom. Hudáček sa ešte vydáva za Kamilom Gorným. Single postrážil červenú čiaru a je dobojované. Slovenský tím si pripisuje plný bodový zisk. Poráža Poľsko 4-0. Čisté konto brankára.